Nazdár, opäť zdravý Vilko, ktorý ťa víta pri ďalšom videu z dielne Fotbal netradične TV. Dnes začneme novú rubriku, ktorá bude o zostavách a dnes som si pre vás pripravil najlepšiu denásku histórie Manchester United. Tak tam hoď odber, zazvoj na ten zvon a poďme na to. Štartujeme teda novú rubriku, v ktorej budeme skladať rôzne jedenásky. Začnem takouto, ak sa vám to bude páčiť, budem pokračovať v tejto podkapitole aj na iných kluboch, po prípade si vyskladáme rôzne ďalšie zostavy, ideálne jedenásky, čo len chcete. Takže dnešné video bude o Manchester United a jeho legendárnych hráčoch. Ak nie si fanúšik United, určite to nevypínaj, dôležité je mať rozhľad, vedomosti a poznatky. Čo si povieme v dnešnom videu? Začneme menšími pravidlami, ktoré budem pri týchto najlepších jedenázkach dodržiavať. Prvne začneme vyberať hráčov si musím vybrať formáciu, keďže nebudeme hráčov plácať len tak hociak, stopérov nedáme na bekov a nebudeme hrať žiadne ultraofenzívne divadlo. Robíme to inak, rešpektujeme úlohy všetkých hráčov na ihrisku a zaslúžia si tu byť najlepší na svojich postoch. Nie len najlepší ofenzívni hráči, čiže nie, takáto zostava tu dnes nebude. 7 ofenzívnych hráčov tu vieme nahádzať jednoducho. Potom prejdeme na samotných hráčov a ich výber, každého hráča si okomentujeme a zdôvodníme si jeho výber, samozrejme si povieme možné alternatívy, z ktorých som vyberal, a taktiež si zvolíme kapitána Mústva, ukážeme si, ako ste rozhodli pri ankete Giggs vs. Ronaldo a v závere, aby ste videli, že výber hráčov nebol jednoduchý, ukážem vám aj alternatívnu jedenásku, ktorá bude plná zaujímavých a hviezdnych mien. Ako budem vyberať zostavu? Budem vychádzať z viacerých ukazovateľov, čiže nie, jednosezónne výkony hráča tu neuvidíme. Zohľadňovať budem samozrejme kvalitu, no pridám k nej aj odohrané roky v klube, prínos pre mužstvo, trofeje a celkový vplyv hráča na klub a taktiež dojem fanúšika, čiže ide o komplexné hodnotenie. Začneme formáciou. Pri Manchester United mnoho ľudí možno napadne formácia 4-4-2, s ktorou si Alex dlhé roky hrával, po prípade nadúpané 4-3-3 z úspešného obdobia okolo roku 2008, kedy ofenzívu ťahali hráči ako TVS, Rúny a Ronaldo. Nevybral som však ani jedno toto rozostavenie a vsagil som na 4-2-3-1. Aby som túto voľbu zdôvodnil, je to najmä pre kombináciu hráčov z histórie so súčasnými a hlavne u jedného hráča post predstavoval problém, tak som vsagil na toto rozostavenie, myslím si, že z neho ide vyskadať najlepšie možné mústvo pre Manchester United. Začneme brankárom. Stále sme ešte v dobe, keď reálne v spojení s najlepšou jedenávskou Manchesteru United uvažujeme o dvoch menách. Peter Schmeichel a Edwin van der Sar. To sa čo chvíľa zmení a pribudne tu aj meno Davida de Cheu. Ale ešte nejaký ten ročík musia fanúšikovia United počkať. Takže van der Sar alebo Schmeichel. Obaja boli pri najväčších úspechoch Manchesteru United. Obaja k tomu prispeli fantastickým podielom veď boli oporami najlepších mústiev, aké Manchester United kedy mal. Fandersára som mal na učiach a je to pre mňa minulosť, ktorú si reálne pamätám, no všetky záznamy, reči, výroky, nasledované videá, neopakovateľné treble zo sezóny 98-99 vo mne vyvolávajú pocit, že ak by som sa rozdol pre Edwina, asi by to nebolo korektné. Schmeichel bol líder, osobnosť, vodca a jeden z najlepších golmánov svojej doby. Najlepším brankárom histórie United je teda Peter Schmeichel. Začneme obranou a to konkrétne z pravej strany. Nech rozmýšľam ako rozmýšľam, napadne ma len jedno meno. Gary Neville. Možno nebol najtalentovanejším, samozrejme s nadsáckou. Ak hráte v najlepšej ére takého klubu prvé husle, musíte mať talent, ale skôr išlo o toho hráča, ktorý maká, je profesionál, rešpektuje hodnoty klubu, je na neho spoľah nie v jednom zápase, ale z dlhodobého hľadiska si udržoval vysoký štandard naprieč celou kariérou. Pre všetkých asi jasná voľba na pravého beka. Prechádzame k prvému stopérovi. Tým bude bez Rio Ferdinand, ktorý je pre mňa jeden z najlepších stopérov, čo sa celé histórie Anglicka týka, ale aj v celosvetovom meradle je dovolím si trúfnúť, možno aj v prvej desiatke. S klubom bol pri všetkých významných momentoch, 12 parádnych sezon, za mňa osobne je Rio jednička. S druhým stopérom som už trochu špekuloval. V United bolo viacero stopérov hodných statusu extra trieda. Môžem spomenúť Japa Stama, Garyho Palistera, Steva Brusa a potom tu bol Nemania Vidič a Bill Fox. Posledný menovaný je členom legendárneho zo skupenia Busby Babes. Busbyho deti si prešli v zostupom, ktorý bol zabrzený leteckou katastrofou a stratou celého mústva. Manchester musel vybudovať nový tým prakticky znova, No jedným z pilierov, na ktorých bol postavený nový Manchester, bol práve Bill Fox, ktorý tragédiu prežil a i hneď sa vrátil na ihrisko, aby o 10 rokov od leteckého nešťastia zdvihol nad hlavu titul v európskom pohári, predchodcovi Ligi majstrov. Aj to z neho robí nezabudnutelnú postavu histórii United, v ktorom bol počas celej svojej kariéry a to 18 sezón. Všetky tieto udalosti a štatistiky ho posúvajú pred Nemaniu Vidiča ktorý na svojom vrchole síce bol najlepším stoperom na svete, no práve to komplexnejšie hodnotenie musí posunúť na pozíciu stopera práve Folkesa. Pozícia ľavého obrancu prísne Denisovi Irvinovi, kľúčovému hráčovi novodobej éry United, hráčovi, ktorý ostal popri Giggsovi, Skolsovi, Koulovi, Zjorkom, Kinovi, trošku zabudnutí, no nič to neuberá na jeho kvalitách. Irvin patrí k najlepším bekom, aký hrali kedy v Premier League. A keď tak v rýchlosti uvažujem, napadne ma len Ashley Cole ako lepšia možnosť. Irvin bol ďalší poctivec, spoľahlivý hráč, ktorý prakticky nikdy neurobil chybu. Navyše mal skvelú kopaciu techniku. Zaujímavosťou je, že bol pravák, čo do jeho hry vnášalo netradičnosť, málo kedy vidíme praváka ako ľavého obrancu. Aj napriek tomu, že polku kariéry odohral v iných kluboch, je hráčom, ktorý je v rebríčku najviac odohraných zápasov v drese United na 9. mieste, čo len viac potrhuje jeho dôležitosť pre Syra Alexa. Prechádzame k stredovej dvojici. Pre mňa osobne top top úrovne, so všetkým čo k tomu patrí. Takže najlepším stredným záložníkom, aký kedy hral za Manchester United, je bez pochyb Paul Scholes. Ríšavý princ sa nikdy nedostal pozornosti ako jeho kolegovia z anglickej reprezentácie Lampard a Gerrard, no osobne si myslím, že Scholes je na úplne rovnakej úrovni ako tieto dve anglické legendy. Jeden z členov Class of 92 síce nikdy nebol hviezdou, nikdy si nevyžadoval pozornosť, no na ihrisku patril vždy najlepším hráčom. Povestná ostane jeho delovka zo stredných vzdialeností a taktiež scit milimetrovo prihrad na 40 metrov, čím dokázal meniť tempo hry alebo dostávať do súbojov jednem proti jednému šikovne krydelníkov United. A k tomu pridáme potrebnú tvrdosť, keďže Skulls vždy vedel pritvrdiť, Máme tu komplexného hráča. Ako som už vravel, United nikdy nemalo lepšieho stredného záložníka a možno lepšieho ani mať nebude. S Colsov v strede poľa bude najúspešnejší kapitán v dejinách Manchester United, ktorým nie je nik iný ako burlivák Roy Keane. O tejto voľby som sa musel trošku odosobniť, keďže Keane sa mi posledné roky nechcem povedať, že zhnusil, no jeho vyjadrenia za posledné obdobia boli úplne odveci a je vidno, že ešte stále nerozdýchal svoj odchod z klubu. No ako hráč tejto zostave podľa mňa musí byť a preto som sa musel trošku odosobniť, ako som už spomínal. Kim bol vodca, líder, hráč, ktorý pozdvihne mužstvo vtedy, keď to najviac potrebujete. Skutočne veľká osobnosť a ako kapitán priviedol United k všetkým trofejám, navyše jeho herné kvality boli taktiež neuveriteľné, čiže z tohto pohľadu nie je o čom. Ak máme vybrať taktiež kapitána najlepšie jedenáctky Manchester United, je jasné, že by ním bol práve Roy Keane. Prechádzame do ofenzívy, konkrétne k pravému krídelníkovi. Toto miesto prevezme legenda legend, samozrejme, že ide o Georgia Besta, ktorý bol skutočne best. Šikovný krídelník patrí medzi najlepších futbalistov histórie, vedel hrávať pravou nohou, ľavou nohou a jeho dribbling bol úplne šialený, spolu s Garinčom, kľudne poviem, že najlepší v celej histórii futbalu. Best je ten hráč, ktorého milujete. Nespadne, prejde cez 5 futbalistov a ešte strelí gól. Absolútne vynimočný futbalista a ak dnes žijeme v dobe Messiho a Ronalda, niekedy sa žilo v dobe Besta. Fanúšikovia obdivovali to, čo urobí bez loptov a ženy ho milovali. Skutočná futbalová, ale aj mediálna celebrita. Proste najlepší. Best. Post ofensívneho záložníka prevezme ďalšia obrovská legenda Manchester United, bestov spoluhráč, symbol United, človek, ktorý do dnešného dňa navštevuje každý zápas klubu. Dovolím si ho nazvať pán Manchester United, Sir Bobby Charlton. Donedávna najlepší strelec z histórie klubu, svojho času hráť s najväčším počtom zápasov za klub. Opäť ďalšia z obrovských legend klubu z Old Trafford. O Charltonovi sa často vraví, že bol útočník. No skrátka blbosť. Bol to ofenzívny záložník. Dnes by sme ho nazvali desiatkou, čiže počtom gólov sa nenechajte zmiatnúť. Bobby je spolu s Folkesom ďalším hráčom, ktorý prežil mnichovskú tragédiu, aby o 10 rokov zdvihol na hlavu pohár európskych šampiónov. Ak by som túto jedenáctku stával neorganizovane, menom Bobbyho Chartona by bolo vyslovené ako prvé. Prechádzame k ľavému krídelníkovi a tamto bolo o dvoch menách. Cristiano Ronaldo alebo Ryan Giggs. Hm? Pýtal som sa vás túto otázku na našom Instagrame a hlasovali ste nasledovne. 54% fanúšikov by to zostaví vybral Ronalda a zvyšných 46% by si zvolilo Giggsa. Pár ľudí v našej komunike na YouTube zdôvodnilo svoje výbery. Použijem tu len jeden, keďže niektoré sa vážne použiť nedali, nič zlom. No opisuje celú situáciu najlepšie. Michael Kennedy z Hockey napísal Ťažká otázka. Giggs alebo Ronaldo? Asi sa rozhodnem pre Giggsa. Urobil pre klub viac ako Ronaldo. Jasné, stručné, není o čom. Majko, si super. Ja sa na to pozriem tiež takto a mám v tom jasno. Ryan Giggs. A kľudne nech sa práža postaví na hlavu. <laughs> Ryan Giggs je absolútna legenda, takmer tisíc zápasov za United, výkonnostne stáli, ovešaný trofejami, medailami, na ktorých mal obrovský podiel. Áno, Ronaldo je lepší futbalista, jeden z dvoch najlepších v histórii, no mal taký prínos pre United? Nie. Pre Real Madrid? Áno. Real dal viac ako United. No Manchester United dal oveľa viac, veľský čarodejník jednoznačne. Takže ľavé krídlo, neuveriteľný, fenomenálny, nikdy nestarnúci Ryan Giggs. A čo útok? Možno to bude vyzerať, že si ako sa tomu hovorí seriem do huby s rečami o komplexnom prínose, trofejach, góloch a tak ďalej, no najlepším útočníkom, akého kedy United malo, bol Erik Cantona. A tomu na to stačilo 5 sezón. A nie, Rooney mu nepomôže ani to, že sa stal najlepším strelcom klubu. Aby som to vysvetlil, Cantona je len jeden. To je vysvetlenie, čo? Ale nevážne. Cantona priviedol do klubu svojim príchodom trofeje, charakter, víťazstvo. 5 sezón, 4 tituly v Premier League, góly, asistencie, charizma výkony. Rooney síce strelil viacej gólov, odohral viac zápasov, strávil v klube dlhšiu dobu, ale na kantónu proste nikdy mať nebude. Na vyššie jeho pôsobenie je dosť pošpinené poslednými piatimi sezonami, kde hral pod svoje možnosti a nebyť moje sa a v United by nebol už dlhšie a taktiež jeho žiadosťami o prestup. Erik, kráľ Old Traffordu, je vážne len jeden. Nefanúšikové United, keď uvidia čísla, možno chápať nebudú, no verím, že väčšia komunita fanúšikov United so mnou absolútne súhlasí. Čiže si to zrekapitulujeme. V bráne Schmeichel, v obrane správa Gary Neville, Rio Ferdinand, Bill Fox, Denis Irwin, v strede zálohy Scholes s Coles s a pred nimi Best, Charlton a Giggs. V útoku osamotený kantona. Toto je najlepšia jedenáctka Manchester United v jeho histórii. Takže najlepšiu jedenáctku United máme za sebou. Moje meno je Vilko. A vidíme sa pri ďalšom videu z tejto rubriky, ktoré bude 11. Southamptonu, keby nepredávali svojich hráčov alebo si vyskladáme ďalšiu najlepšiu 11. histórie, klub vyberiete vy. Píšte do komentárov, zatiaľ sa majte a sledujte nás aj naďalej. Nazdar.